V tomto videu vám ukážem, ako si pomocou USB host redukcie alebo inak on the go redukcie pripojíte USB klávesnicu, USB myšku alebo joystick a iné doplnky. Je to redukcia z micro USB vstupu na klasický USB výstup alebo inak USB Family. Mám tu klasické USBčko 4 gigové. Toto je Samsung Galaxy Note s podporou USB hostu. To rovno pripojíme k mobilu, netreba nič inštalovať. Tuto už ukáže, že USB je pripojené. Ideme cez správcu súborov, nájdeme si USB storage. A tuto už vidíme, čo máme na USBčku. Môžeme si pozrieť fotky, čo sú na USB. Hudbu si môžeme vypočuť. Môžeme si pozerať aj filmy, videá. Video tu mám. Takisto môžeme aj kopírovať súbory na USB. Ja si skopírujem nejakú pesničku. Dám si to do zložky Music, čo mám v mobile. Prilepiť, mám ju v mobile. Takisto môžete aj naopak z mobilu kopírovať na USB kľúč. Ďalej tu mám klasickú USB klávesnicu. Pripojíme to do mobilu. Taktiež netreba nič inštalovať. Môžeme napríklad napísať e-mail, že písmenka fungujú, aj väčšie, menšie, caps lock takisto funguje, mäkčenie, malé písmenka, mäkké, dĺžne, čísla takisto fungujú, ale treba zapnúť numlock, plus, minus, enter funguje, backspace, všetko funguje. Taktiež si môžeme s klávesnicou zahrať aj nejaké hry. Ja tu mám Blueby volejbal a hráme so šipkami. Takisto môžeme písať si aj s priateľmi na sociálnych sieťach, ako je Pockets, alebo Facebook, Twitter a podobne. Ďalej tu mám myšku s normálnym USB výstupom. Pripojíme do mobilu. Netreba nič inštalovať. Myška svieti, nastavíme si citlivosť. S myškou si môžeme kúknúť nejaké novinky alebo správy. S guličkou si môžeme rolovať. Klikneme. S guličkou môžeme ísť dole. Pozerať si obrázky, posúvať. Takisto si môžeme zahrať aj nejaké hry. Ja tu mám Cut the Rope.
Dáme play. Vyberieme level. A hráme. Mám tu aj USB reproduktory s normálnym USB výstupom a 3,5 mm jackom. Pripojíme k mobilu. Teraz nám mobil poslúži ako zdroj. Jack tiež pripojíme. A pustíme si hudbu. Hlasitosť môžeme ovládať aj na mobile, takisto aj na reproduktoroch. Ďalej môžeme z mobilu nabíjať iné zariadenie alebo niečo iné, čo má výstup USB. Ja budem nabíjať zo Samsung Galaxy Note druhý mobil. Note mi poslúži zase ako zdroj. Prepojíme s klasickým káblom. Pripojíme do mobilu. A mobil sa už nabíja.